Ako si užila ten zápas so Španielskom, možno aj s nejakou takou dávkou emócie v tom celom? Áno, už posledné dni pred týmto zápasom som cítila, že možno tréner niečo takéto zamýšľal, lebo na tréningoch ma do tej základnej zastavy dával. A som veľmi rada, že mi dal tú dôveru, lebo naozaj to nebolo určite aj pre neho jednoduché rozhodnutie. A o to viac som si to užila, o to som šťastnejšia, aj to, že sa mi podarilo zahrať dobrý zápas. Takže určite som sa z toho veľmi tešila. Čo hovoríš na Španielky a to, čo možno boli očakávania, čo sa splnilo? Vedeli sme, že to bude boj, aj sa to potvrdilo, takže bol to ťažký super. Vedeli sme, že to bude boj, že to bude o tých dvoch, troch hráčkach, že nemajú, dajme tomu, tak silné stredové hráčky, ale zase z krajov je to veľmi silné, takže určite ich obrana v poli a tieto veci, že sú bojovné a nevzdávajú sa za žiadneho stavu, takže veľmi určite kľúčové bolo, že sme dokázali v tom druhom sete otočiť ten set, keď sme prehrávali o 6 bodov. Myslím, že to bolo možno, že ste ich tam zlomili, že už potom boli dole? Myslím si, že áno, lebo ten set sa mohol vyvíjať naozaj aj ten zápas celý úplne inak, keby tam to neotočíme. Takže som veľmi rada, že aj to vlastne ukázalo takú našu trošku vnútornú silu, že aj proti takémuto superovi sme dokázali obrátiť tak vlastne už nepriaznivý trochu stav v tom sete. Sú veľmi skúsená hráčka, ale prvý zápas pre teba na majstrovstvách Európy, takže asi tie pocity nemôžu byť iné ako nádherné. Je to super, aj som hovorila, tí diváci tu, ja som bola naozaj prekvapená z toho, jak sa dokázali baviť tým volejbalom, že nie len to, že prišli, ale že naozaj to užívali, tá atmosféra bola fakt skvelá a strašne sa z toho teším. Tá ďakovačka bola taká improvizácia, lebo nechceli sme dopredu o tom veľmi rozprávať, aj keď sme si trošku niečo akože mali plány, že čo nacvičíme, takže podarilo sa to dobre, myslím. Podarilo sa to super, aj sa strašne teším, že proste po tom zápase tí diváci sa nepostavili a neodišli, ale že proste nejak tak impulzívne púdovo zostali v tej hale a počkali s nami, kým sa im poďakujeme, takže to bolo super. Pre teba tým, že si Bratislavčanka, videl som tatina na tribúne, určite aj mamina, takže kto všetko bol v hľadisku? Rodina a strašne veľa kamarátov, určite idem ich skúsiť ešte stihnúť pozrieť, lebo moc som toho nestihla, ale som rada, že ma prišli podporiť a že tu môžu byť, že hráme v Bratislave. Ešte čo to k Švajčiarsku, vieme, že teda netreba úplne lietať v oblakoch asi, že asi do polnoci si to treba užiť, ak sa hovorí. Samozrejme, bez toho, aby sme zajtra vyhrali, tak toto dnešné víťazstvo nemá žiadnu cenu, takže musíme ísť do toho naplno. Určite si dneska užijeme trošku tie víťazné pocity, lebo predsa len tá euforia, ten adrenalín v nás je, ale od zajtra ráno sa musíme zobudiť s čistou hlavou a koncentrovať sa na ďalší zápas. Ďakujem. Ďakujem pekne.